Kto občas hľaduje, toho duša, duch aj telo sa raduje. Hladovka má vplyv na naše duchovno aj telesno. Ako sa hovorí, že v zdravom tele zdravý duch, ale skôr je to opačne. Že v zdravom duchu je aj zdravé telo. Pred 2600 rokmi Siddhartha Gautama, Buddha, sa rozhodol, že ide 40 dní hľadovať a meditovať. A to bolo preto, lebo chcel dospieť k poznaniu, ktoré mu okolití ľudia nevedeli dať. Preto sa utiahol do ústrania a započal túto 40-dňovú meditáciu kvôli tomu, aby dosiahol toto poznanie. Tá meditácia vlastne znamená čo? Aby sme sa my zbavili našich myšlienok, neustále, ktoré nám prúdia v rozume, v hlave. Je to okolo 50 000 myšlienok denne, ktoré príliš neriešia. Nič, stále sa vraciame nimi do minulosti, stále dokola. Čas budúcnosti riešime, čo bude, ako to dosiahneme. Avšak okrem tohoto dosiahnutia vnútorného ticha tou meditáciou ešte vlastne sa zbavujeme aj takého dualizmu. To znamená, svet je rozdelený na protiklady, ale kde je protiklad, tam je boj vždy medzi týmito dvoma časťami. Preto aj tento princíp meditácie sa snaží, aby sme sa dostali medzi tieto dva póly. Aby sme boli medzi tým. Nepriťahovaní iba na jednu stranu do konfliktu. Toto je aj možné vtedy, keď túto meditáciu podporíme hľadovaním. Aj on 40 dní vlastne nič nejedol. Lebo táto hladovka vlastne nám očistí naše zmysly. Najmä teda pomocou toho, že prebudíme tie vnútorné čakry v sebe. A to najmä tú 7. čakru, pomocou tú temenú, pomocou ktorej máme spojenie s tým vyšším. Pomocou intuície spoznávame tie vyššie svety, ktoré sú nad nami hierarchicky nadradené nám, ľuďom. Lebo tak, ako my máme určitú hierarchiu tu na Zemi, že ríša zvierat je nad rastlinnou ríšou, má väčšie riadenie a takisto ľudské spoločenstvo má vyšší spôsob riadenia, ako je zvieracia ríša, čiže je hierarchicky nadradená tejto zvieracej ríše. Tvoríme kultúru, máme reč, spoznávame vesmír, súvislosti, čo zvieratá vlastne nedosahujú tieto kvality. Avšak tu my by sme sa nemali v egocentrizme zastaviť a myslieť si, že tá vesmírna hierarchia, že končí ľudskou spoločnosťou. Nie, nad nami je určite viacej hierarchicky vyššie riadených systémov. To sú možno tie mimozemské civilizácie a tých je tiež hierarchicky zrejme viacej nad sebou usporiadaných. Ale až potom taký ten hierarchický najvyšší systém riadenia, to je už ten konečný, posledný, tak tomu vlastne hovoríme, že to je Boh. Ale tu je dôležitá vec, že tento Buddha odišiel tam na kraj dediny, niekde pod strom, aby bezprostredne spoznával ten vyšší systém, aby spoznal to svetlo poznania, aby došlo k tomu prebudeniu jeho. A to môže človek spoznávať iba bez prostredníkov. To znamená, žiaden rabín, kňaz, imám nesmie stáť medzi vami a Bohom. Lebo
to už je len určité náboženstvo zavedené, ktoré vás vlastne indoktrinuje pomocou toho konceptu tých kňazov, vám zavádza určitú ideológiu, hej? Svetonázor. To je tá prvá priorita zo všeobecnených prostriedkov riadenia. Čiže toto budhové spoznávanie priamo tej súvislosti nad nami postupovalo potom aj smerom do Európy, tento buddhizmus, cez zoroastrizmus a potom cez gnostikov. Vlastne v tom biblických tých dobách sa stretol s inou koncepciou poznania, s tou sprostredkovanou, s tým biblickým modelom. Ale my ako potomkovia Indoeurópanov, tejto gnózy, tohoto buddhistického poznania, založené aj na tých vedantských, najstarších princípoch poznania sveta, nám, Indoeurópanom, to bolo troška cudzie, tento biblický model, lebo to bol židovský a oni sú semický národ. Hej? Nie sú Indoeurópania, Árici, ako sme my, Slovania. A tento biblický model, keď prevládol v 4. storočí, sa z neho stalo náboženstvo štátne, tak sa šírilo cez Franskú ríšu, cez stredovek násilím, mečom. Buď ste prijali toto náboženstvo, alebo vás zoťali. Neskôr, keď tieto západoeurópske národy získali nové technológie, plavbu, zbrane strelné, tak vlastne tento model násilím zavádzali všade inde vo svete. Portugalci a Španieli v Latinskej a Južnej Amerike mečom zavádzali kresťanstvo. Angličania išli ešte ďalej, tí vyhubili celý severoamerický kontinent, Indiánov všetkých. To je na 6. priorite. Na 5. priorite ich tiež otravovali alkoholom a deky im rozdávali kiahňami nakazené, aby neprežili. A toto nerobili len v Severnej Amerike. Takisto vyzabíjali domorodých obyvateľov v Austrálii. Hej? Celú Afriku okupovali. Spolu aj s Francúzmi, Belgičanmi. Celú Indočínu, Indiu komplet. Stáročia okupácie a drancovania ich zdrojov. Čo v podstate robia dodnes. Pred pár rokmi iba pod zámienkou vybombardovali štát do doby kamenej Irak, Líbiu. Dodnes majú USA v 130 krajinách svoje vojenské základne. Čiže tento neľudský, biblický model zatiaľ prevážil. Ale zdá sa, že to nemôže ísť tak ďalej, lebo čo to znamená? Ten biblický model je to vlastne zotročenie ľudstva pomocou úroku, vlastneného najstaršou klanovo-korporátnou mafiou, parazitujúcou na ostatných ľuďoch, na otrokoch. Zoberte si Tóru a prečítajte si 5. knihu Mojžišovu, to je aj v Starom zákone, to je Deuteronomium, kapitola 23, veta 20-21. Voľne povedané sa tam hovorí, že my vyvolení nebudeme si medzi sebou požičiavať peniaze na úrok, ale tým ostatným nevyvoleným gojimom budeme dávať peniaze na úrok a tým postupne získame všetok ich majetok. To je na 4. priorite riadenia ľudstva. Ale vidíte, počuli ste v kostole, že by nejaký kňaz citoval z tejto 5. knihy Mojžišovej?
paragraf 23, veta 20-21. Nie, lebo to má byť skryté poznanie pred vami. Tento vlastne zavedenie tohto úroku a dlhu časom spôsobilo, že ten dlh v tomto systéme peňažnom, ako máme my teraz, to znamená vo frakčnom finančníctve fiat peňazí nepodložených ničím, vlastne spôsobuje to, že dlh musí byť splatený čoraz ďalším dlhom, čoraz väčším. Ale to je možné fungovať len pokiaľ sa stále zväčšuje výroba, spotreba, pokiaľ sa drancujú ľudské a zemské zdroje. To znamená, že Zem má len obmedzené zdroje, nemôže to ísť do nekonečna a táto technosféra už vidíme v týchto rokoch, už začína ničiť našu biosféru. A to preto, že všetky štáty doteraz vlastne od tých starých prvotných štátov ako Mezopotámia, India, Egypt, až do dnešných časov je naša spoločnosť založená na davoelitarizme. To je jedno, či to boli kráľovstvá, cisárstva, konštitučné monarchie, alebo socializmus, alebo kapitalizmus. Vždy je to davoelitarizmus. Tie elity vlastnia finančný systém a ovládajú cez tie priority riadenia ten dav, tú tlupu otrokov, ktorí na nich, nevediac, že sú otroci, musia robiť. Čiže tento starý zákon je vlastne v tom davoelitarizme príručka pre elity. Hovorí, že nemilosrdne zabíjaj svojho nepriateľa do 3. alebo 10. kolena. A na druhej strane nový zákon je zase príručka pre otrokov. Hovorí, nebúr sa, buď poslušný, keď ťa pán udre po jednej strane líca, nastav mu aj druhé. To znamená, mali by sme zmeniť túto paradigmu tohoto davoelitarizmu na iný systém, na systém ľudskosti medzi sebou, aj medzi národmi, aj v prírode, správanie sa k prírode, peňažný systém založený bez úroku, kde peniaze budú mať kvantifikovanú metrologicky svoju hodnotu, ako je kilogram alebo meter, ale vidíme, že u peňazí to tak nie je. Jeho hodnotu sa učí na burze a nie cez nejaký energoekvivalent. Jedna z týchto možností zmeniť túto paradigmu je na tú koncepciu spoločnej bezpečnosti. Čiže pri hľadovaní budete mať aj dosť času študovať tieto hrubé knihy KSB. Toto má taký trocha súvis všetko s tým jemnohmotným prístupom k hľadovaniu, ale skorej sa vráťme k tomu tým hrubohmotným účinkom dobrovoľnej hladovky na telo. Ľudia už pred neolitickou revolúciou, stáročia, milióny rokov, vlastne keď sa pohybovali na Zemi, nemali vedľa seba obchody a chladničky, tak občas hladovali. Niekedy 3 dní, niekedy 7 dní, ale neboli z toho nervózni, bolo to normálne. Ich to motivovalo zháňať túto stravu. Ale zoberte si dnešnú situáciu, keď dneska niekto aj jeden deň nie je, tak je úplne nervózny. Chytí vlčí hlad a vyje celú chladničku. Čiže tým, že posledné 10 ročia máme takmer neobmedzený prístup k strave,
stalo sa to, že tá strava nie je len podmienkou pre naše jestvovanie, život, ale zastupuje iné veci. Stres napríklad, to je príliš v strese, rieši to prejedaním. Alebo sa stal z jedla pôžitok. Tomu prispel aj potravinársky priemysel, ktorý je založený na zisku. Čiže musí predávať, spotrebovať čoraz viacej potravín. Čiže preto tie potraviny robí, aby boli chutné, aby obsahovali veľa tuku, veľa cukrov. Zapijame to limonádami plnými cukru, sladkosti, pojedáme. Čiže okolo seba teraz vidíme, že je nás čoraz viacej obéznych. Pozrite sa okolo seba. A niektorí aj na seba. Do zrkadla. Máme pneumatiky okolo nášho brucha, ale to není len podkožný tuk. Tento tuk je aj v našom tráviacom trakte. Máme ho úplne zanesený. To znamená, keď jeme civilizačnú stravu, tak aj dostávame civilizačné choroby. Najprv sú to také jemné príznaky. To znamená, najprv máme malú pohyblivosť, potom aj kĺby nás bolia, aj máme malú potom imunitu, tlak krvný nám vzrastie. Neskôr dostaneme cukrovku, artrózu a končí to tými najhoršími chorobami potom, ako je rakovina, infarkt alebo nedokrvenie mozgu a podobné ťažké choroby. Na toto na všetko je najlepší liek hladovka. Hladovanie dobrovoľné. Dobrovoľná hladovka. A to znamená čo? Že nič nejeme, len pijeme destilovanú vodu. A niektorí majú ešte problém s tým, že čo to je dieta, hej? Dieta je to už, keď si dáme len nejaký hrd potraviny, alebo vypijeme minerálku, čaj, džús, alebo niečo podobné. To už nie je hladovka. To už je dieta. Čiže v týchto pojmoch by sme mali mať jasno. Hladovka je absolútne nič nejeme a pijeme len destilovanú vodu. Už keď si dáme minerálku, už to nie je hladovka, ale len dieta. Aké má účinky táto hladovka? Najväčší účinok je ten, že vlastne nastáva požieranie, keď nejeme, nepríjmame energiu, tak organizmus si požiera vlastné svoje bunky, takzvanou autofagiou. Ďalšia vec je, že čistí hladovka naše usadeniny v tráviacom trakte. Tým, že nejeme, tak sa očisťujeme znútra. Tým opravujeme našu imunitu, náš metabolizmus. A v neposlednej rade aj znižujeme svoju váhu. A takisto upevňujeme svoju vôľu a sebadisciplínu, že to vydržíme. Skrátka, tá hladovka je najlepšie, čo môžeme pre svoje zdravie urobiť. Je to, ako keby sme si pozvali chirurga do svojho tela a ten so skalpelom nám behá po vlastnom tele, po bunkách a vlastne dáva preč tie choré bunky. Čo sa deje pri hladovaní, keď započneme hladovku? Tak prvý deň vlastne spotrebujeme také jednoduché cukry z krvi. Z toho bereme energiu. Druhý, tretí deň už spotrebujeme tie zložitejšie cukry, zabudované aj v pečení vo forme glykogénu. A potom v treťom dni už nastupuje spaľovanie tukov pomocou ketózy spolu so stravovaním bielkovín a tých chorých buniek. A až okolo toho 40. dňa vlastne naše telo začne tráviť aj hladké svaly. To znamená,
srdce, neskôr mozog. Ale to už po tom 45. dni väčšina ľudí netrénovaných zomiera. Takí, čo robia pravidelne dlhodobé hladovky, tí môžu hladovať aj 50, 60, 80 dní, ale tam už zrejme oni žijú aj z takej pránickej energie. Čiže čo nám robí tá hladovka? Čo spôsobuje? Prvý deň, keď hľadujeme jeden deň, tak nám čistí v podstate len krv 1-3 dní, keď si dáme hladovku. Už tú strednodobú hladovku, keď si dáme tých 7-15 dní, tak už aj také tvrdšie naše orgány, ako sú šlachy, kosti, prečisťuje hladovka. Avšak keď sa chceme zbaviť takých dlhodobých chronických chorôb, zápalov chronických, tak musíme aspoň tých 21 dní hladovať. Niektorí aj kto nemôže hladovať, tak najmä deti alebo mladí ľudia po 20 rokov nehľadujú, alebo takí už, čo majú ťažké choroby v konečnom štádiu, psychicky chorí, tehotné ženy. Tí nehľadujú, ale ináč bežný človek môže si bez nejakých obáv dať takú krátko, strednodú, dlhú hladovku. Takže konkrétny postup pri hladovaní je taký, že tie hľadovacie dni sú určené počty dní. Je to 1 deň, 3 dní, 7 dní, 15, 21, 40 dní. Ale nemusíte to dodržiavať nejak prísne. Môžete to aj podľa seba si dať tú hladovku. Ono je, keď začínate hladovať, tak začnete väčšinou jednodňovou hladovkou. O týždeň ju zopakujete, tú jednodňovú. O 2 týždne miesto jednodňovej si dáte už 3-dňovú a tak ďalej. Postupujete čoraz ďalej a ďalej. Až tým dlhodobým hladovkám to môže trvať aj 2-3 roky, keď sa dostanete k takým už 21-dňovým, 30, 40-dňovým. Je na to aj taký kalendár, ale vypracovaný, ale ten nemusíte ako nejak dodržiavať. Môžete ísť podľa seba. Niektorí dokonca si naraz dajú 21-dňovú hladovku, keď cítia, že sú nejakí chorí a pomohla by im. No jednoducho, treba si o tom preštudovať trocha pred začatím hladovania, aj tú dostupnú literatúru na internete, v knižkách. Je toho dostatok. Pri hladovaní neznamená, že ležíme celý deň na posteli. Práve naopak. Normálne chodíme do práce, vykonávame v záhrade, pri dome práce a musíme športovať ešte. Kto beháva, tak denne beží tak 3, 5, 8 kilometrov podľa kondície. Kto nešportuje, tak aspoň také 5-kilometrové vychádzky v prírode, na poli, pri potoku niekde. A to preto, aby sme sa rozhýbali, aby sme vyplavili zo svalov, z organizmu tie toxíny do krvi. A to vlastne zbadáte, že vaša pokožka, čo je najväčší orgán, bude vlastne pokrytá týmito zbytkami, ktoré vlastne potom vylúčujete z tela. Tak musíte sa aj sprchovať aspoň ráno a večer, aby ste to zmyli zo svojej pokožky. A pijem len destilovanú vodu zhruba 2,5 litra denne. A či sme dostatočne zahltení vodou, to si kontrolujeme farbou moču. Nesmie byť príliš tmavý tento moč, musí byť svetlý. A keď ho máme tmavší, tak rýchle doplníme tekutiny. Zuby si umývame len mechanicky, kefkou a pastou. Nesmieme ani si dať
teda kefkou si umývame len a vodou, nie pastou. Lebo keď prehltneme túto penu zo zubnej pasty, tak už vlastne prerušujeme hladovku. A už určité potravy v tej paste, čo sú určité látky, tie nám už prerušia tento hladovkársky proces. Dostatočne spíme. Aj keď uvidíte, že koľko budete mať energie a odrazu nebudete potrebovať ani taký dlhý spánok. Samozrejme, keď prídu nejaké bolesti, tie zo začiatku, keď to budete prvýkrát robiť, tak nie ste ešte tak očistení, tak môže vás začať boleť hlava z tých vyplavovaní z tých toxínov, alebo žalúdok, alebo niektorí aj ožltnú trocha, lebo máte prázdny žalúdok, ale ešte žlčník vám púšťa do žalúdku žlč. Ale keďže tam není čo tráviť, tak ste takí žlčí. V ústach môžete mať aj taký acetylénový, takú pachuť. To je z toho zakyslenia. Váš organizmus sa zakysluje. Keď sú tieto bolesti väčšie, samozrejme, tak prerušíte hladovku. A začnete znova neskôr. Ale zase treba niečo vydržať, nie sa hneď vzdávať pri prvých malých bolestiach. A nebojte sa, potom 3. dni už stratíte pocit hladu, lebo bunky vysielajú mozgu povel, že sú hladné, ale po 3. dni už mozog tieto signály prestane počúvať a vypne túto informáciu. Čiže vy po tomto pocite stratu hlady môžete sedieť na hostine pri stole plnom a nebudete mať vôbec chuť si niečo dať z tohoto stola. Aký bol môj postup pri hľadovaní? Kedy som začal? Tak po 40-ke som začal robiť také prvé krátkodobé hladovky. A to preto, lebo ešte som jedol tak 2-krát do týždňa mäso, rybu alebo biele mäso z kuraťa. A vždy som sa potom tak po raz za čas očisťoval týmito hladovkami. Od tých krátkodobých cez strednodobé. Až tak, keď som mal zhruba 50, tak som si povedal, dosť, nebudem sa stále očisťovať, ale urobím si takú dlhodobú hladovku, 21-dňovú, a potom už nebudem jesť mäso. Takže začal som 1. februára, aby sa mi to ľahšie počítalo. A išiel som 21 dní hladovať. No, normálne to prebiehalo ako má, to znamená po 3 dňoch som stratil pocit hladu. Potom aj posledné vylúčovanie nastalo, na veľkú potrebu som išiel po 3 dňoch posledný krát. Potom ešte sa stane, že na ten 6. deň ešte vylúčite taký exkrement, kde sa ten tráviaci trakt úplne očistí a to by si začudovali také dosť škaredé veci niekedy výjdu z konečníka. To všetko, ten neporiadok máme v sebe, v tenkom, hrubom čreve. Potom som si dal ešte klistýrku na ten 6. deň, aby som sa úplne dočistil. Ale iba raz. Potom dajme tomu, ten 9. deň a okolo 16. dňa máte takú krízu troška z prekyslenia, ste troška slabší, málatnejší. Ale to bolo v rámci normy. Čiže po 21. dni som si povedal, že cítim sa celkom dobre, tak pokračujem na 30 dní hladovania. A normálne chodíte do práce a robíte všetko ako obyčajne. Aj športujete. Jasné, že ten beh už není taký dynamický po 3 týždňoch. Už je to také pomalé. Môžete aj rýchlejšiu chôdzu si len dať.
Čiže povedal som si, že idem na tých 30 dní, no len potom sa stala taká vec, že moja mama mi hovorila, keď ma videla, lebo samozrejme som schudol celkové za tých 26 dní zo 72 na 54 kg. To je tých 18 kg. A keď ma videla mama, tak mi stále hovorila, že najeď sa už konečne, si chudý, už zomreš. Čiže toto nie je celkom dobré, keď nemáte v rodine niekoho, kto vás podporí, ale opačne vám takto hovorí proti, tak to nepôsobí dobre na človeka. Ale okrem toho už na ten 24. deň som už začínal dostávať pocit hladu. Mal som chuť do jedla, čo je jeden z príznakov, že už ste očistení a už môžete prestať hladovať. Takisto sa mi vyčistil povlak, biely povlak na jazyku, ktorý tak na začiatku hladovania dostanete. To je znak toho, že sa vám čistí pečeň, lebo jazyk je prepojený s pečeňou, takže väčšinou budete mať taký biely povlak na jazyku. Ja som si ho aj zoškrabával z jazyka čajovou lyžičkou. To znamená, že na ten 26. deň som ukončil hladovku a začal som s návratovkou takzvanou. To znamená, je to doba tak dlhá, koľko hladujete, toľko dní sa navrácate k tomu vášmu pôvodnému stravovaniu. To znamená, keď budete 15 dní hladovať, tak 15 dní budete mať tú návratovku, ten prechodový režim na normálnu stravu. Pri tých krátkodobých to není také dôležité. Keď si dáte jednu alebo trojdňovú hladovku, môžete v podstate sa najesť. Mierne samozrejme, ale hneď. Ale už pri tých dlhodobých hladovkách to je väčší problém ako samotná hladovka. Navrátiť sa na to normálne stravovanie. Preto napríklad aj námorníci, ktorých zachránili po 30-40 dňoch, že boli niekde na člne a nemali potravu a zobrali ich na loď a oni sa tam nahltali soleného mäsa, tak títo ľudia väčšinou veľký šok pre organizmus, lebo vy máte tie črevá aj steny žalúdka prilepené k sebe a je to príliš veľký šok, keď odrazu ich zaplníte. Čiže musíte veľmi pomaly štartovať jedenie. To znamená, prvý deň 27. deň som si odšťavil deci mrkvovej šťavy, zriedil som to deci destilovanou vodou a to bol môj celodenný jedálny lístok. Po malých lyžičkách som to konzumoval. Na druhý deň som si už odšťavil 2 deci, zriedil vodou, vypil celý deň. Na tretí som pridal už aj cviklovú šťavu mrkvovej. Potom kúsky surovej zeleniny, neskôr ovocia. Kto nie je zvyknutý na surovú stravu, môže si troška napariť jemne ovocia a zeleninu. A až neskôr potom aj nejakú ryžu varenú som si dal. A tak postupne tie dávky zvyšujete, aby ste sa dostali na normálne stravovanie. Ale samozrejme, nemali by ste jesť solené veci, ani mäso, ani alkohol a tak ďalej v tejto návratovke. Možno niektorí rozmýšľajú, že by išli k lekárovi a poradili sa, či je dobré hladovať. Ale to nerobte, to je zbytočné. Lebo lekár vám povie, to nerobte, to je nebezpečné pre váš organizmus, nezdravé, rozhodí to váš metabolizmus, budete mať veľké problémy. Prečo je to tak? Lebo títo obvodní lekári nemajú kompetenciu činu, lebo nikdy z týchto lekárov ani 3 dni nehľadoval.
možno ani jeden deň. Oni majú len formálnu kompetenciu, že tam sedia na tej stoličke a mali by vám radiť v zdravotných veciach, ale v tejto vám neporadia. Vy musíte ísť za niekým, kto konkrétne hľadoval. Keď chcete 7 dní hľadovať, tak za tým, čo skutočne hľadoval 7 dní, ten vám vie poradiť. Kto hľadoval 15 dní, ten vám poradí. A nie žiaden lekár vám neporadí. Ani vám nepredpíše, keď prídete s funkčnou chorobou za ním, vám nepredpíše hladovku. Lebo lekári sú zatiahnutí do toho zdravotníckeho biznisu. To znamená, musí byť čo najväčší obrat, aby bol zisk. Čo najviac ľudí chorých, aby brali čo najviac liekov. A hovoríme lieky, ale to ani nie sú lieky. To sú otraviny. Tými takzvanými liekmi otravujete svoj organizmus. Lebo on lieči len selektívne, ten liek upravuje selektívne nejakú hodnotu, ale má nežiaduce procesy na celý váš organizmus. Čiže nie sú to lieky, to sú otraviny. Skutočný liek na funkčné choroby je hladovka. Samozrejme, lekárska veda, keď budete mať úraz alebo už nejakú rozvinutú chorobu, tak robí zázraky. Hej? Dá vám umelý kĺb. Dáva stent do žily. Prišijú vám chlopňu do srdca a tak ďalej. To sú naozaj zázraky, čo dokáže dnešná medicína. Avšak keď vy už prídete s funkčnou chorobou lekárovi, to už je neskoro, už ste niečo urobili zle. A miesto toho, aby ste to odstránili svojou životosprávou a nápravou, tak idete za lekárom a požadujete liek. To je veľmi zlý prístup. Lebo ten nefunguje. Čiže zdravie je to najcennejšie, čo máme. A nedávajte ho do cudzích rúk. My sami sme zodpovední za naše zdravie.